Audiokniha Doránko a kačička. Autor Števo Koreň. Dnes som sa rozhodol, že si spravím poriadne teplú vaňu. Už od rána mi v hlave vírila myšlienka, ako si sadnem do horúcej vody a nechám všetky starosti zliezť dolu s odtokom. Keď som vošiel do kúpeľne, prvé, čo som urobil, bolo otočiť kohútikom a pozorovať, ako sa zo studeného výpustu valí teplá voda. Cítil som, ako sa kúpeľňa napĺňa teplom a jemnou vlhkosťou, ktorá sa prilepila na moje tvár a ruky. Voda postupne stúpala, bublala a špliechala sa a ja som si predstavoval, že táto vaňa je malý svet, kde sa nemusím báť ničoho. Potom som si spomenul na Rojanu, moju žltú gumenú kačičku s oranžovým zobákom. Bola mojím verným spoločníkom pri každom kúpaní. Bez nej by vaňa bola len obyčajná voda a pena. Vybral som ju z poličky nad vaňou a jemne ju položil na hladinu. Rojana plávala, kývala sa do strán a jej oranžový zobák sa leskol ako malý slniečkový lúč. Usmial som sa a jemne ju posúval rukou, aby sa pohybovala po hladine, ako keby bola na vlastnej malej ceste. Sadol som si do vody a pocítil, ako teplo obklopilo celé moje telo. Zaboril som ruky pod hladinu a jemne špliechaval, vytvárajúc malé vlnky okolo Rojany. Bola fascinujúce sledovať, ako sa odráža od bublín a ako voda tancuje okolo jej žltého tela. Niekedy som ju posúval dopredu, inokedy som ju nechal plávať sama a sledoval som, ako jej malý oranžový zobák reže hladinu a vytvára jemné kruhy. Celý svet vonku kúpeľne sa zdal ďaleko. Počul som len zvuk kvapiek, ktoré spadli do vody, jemné praskanie peny a moje vlastné tiché obdivovanie pohybu Rojany. Cítil som, že tento okamih patrí len mne a mojej malej kačičke. Všetky starosti, ktoré ma predtým ťažili, škola, poriadky, hluk vonku, sa zrazu stratili. Bola tu len teplá voda, Rojana a ja. Pomaly som sa ponoril trochu hlbšie a pozoroval, ako sa Rojana okolo mňa točí. Niekedy sa jej podarilo zachytiť malú vlnku, ktorú som vytvoril rukou, a odplávala s ňou, ako by tancovala vo vlastnom rytme. Usmieval som sa a hral som sa s ňou, pozorujúc každý jej pohyb. Cítil som, že tieto chvíle sú niečo viac než len kúpanie, sú to malé dobrodružstvá vo vlastnej vani, kde sa aj obyčajná kačička mení na hrdinku môjho dňa. Vtedy som si uvedomil, že kúpanie s Rojanou nie je len o vode alebo teplej pene. Je to o pokoji, o smiechu, o tých jemných momentoch, keď sa môžem úplne ponoriť do vlastného sveta a nechať sa unášať malými radovánkami. A práve toto som si dnes večer chcel dopriať, byť len ja, voda a Rojana, mojou žltou hrdinkou s oranžovým zobákom, ktorá pláva a tancuje po mojom vlastnom malom oceáne. Sadol som si vo vani a pozoroval, ako Rojana kľučkuje medzi mojimi rukami a bublinkami. Jej malý oranžový zobák občas prerušil hladinu a vytvoril okrúhle kruhy, ktoré sa rozlievali po celej vani. Dnes som mal pocit, že nie som len Doránko v kúpeľni, ale kapitán na lodi, a Rojana bola môj prvý dôstojník. Najprv som sa snažil posúvať ju rukou dopredu, sledoval, ako reaguje na moje jemné dotyky. Ale Rojana sa zdala byť samostatnejšia než obvykle. Niekedy som jej zdanlivo nechal úplnú slobodu a ona si plávala vlastným smerom, ako by objavovala tajomné miesta na hladine. Občas sa zastavila pri penových bublinách, ako by ich skúmala, jemne ich posúvala zobákom a špliechala vodu okolo. Zasmial som sa, lebo jej pohyby boli tak živé, že som mal pocit, že sa rozpráva so mnou vlastným spôsobom. Chcel som sa hrať ešte viac, tak som vytvoril malé vlnky rukou. Voda sa pohybovala, trblietala a Rojana sa nechala unášať prúdom. Bola rýchla a obratná, jej oranžový zobák bol ako maják, ktorý mi ukazoval, kam sa mám pozrieť. Niekedy som ju jemne tlačil dopredu, inokedy som ju nechal plávať sama, a sledoval, ako sa odráža od stien vane a vytvára malé, lesklé odrazy. Bola to zábava, ale aj zvláštne napätie. Každý jej pohyb som sledoval ako kapitán mapu na mori, kde je bezpečné, kam pláva, čo objavuje.
Niekedy sa dostala až k mojim kolenám, inokedy sa jej podarilo uniknúť do opačného rohu vane a musel som ju sledovať, aby sa nedostala príliš blízko od toku. Bola to hra, ktorú sme spolu vytvorili, a každá bublina, každý pohyb vody bol súčasťou nášho malého dobrodružstva. Potom som sa rozhodol vytvoriť prekážkovú dráhu vo vani. Napustil som trochu peny na jednom okraji, aby bola lava, ktorú Rojana musela obísť, a jemne som ju posúval tak, aby sa vyhla nebezpečnej oblasti. Rojana sa pohybovala s prekvapujúcou istotou, jej malý oranžový zobák bol stále hore a oči sa zdali byť plné zvedavosti. Bola to hra, ktorú som nikdy predtým necítil s hračkou, a cítil som sa ako skutočný kapitán malého plávajúceho sveta. Nakoniec som sa oprel o okraj vane, nechal Rojanu plávať okolo mňa a sledoval, ako sa jej malé telo odráža od vody. Cítil som, že toto nie je len kúpanie, je to dobrodružstvo, ktoré sa odohráva práve tu, vo vani, v mojom vlastnom kúpeľnom svete. A Rojana bola mojou spolupútnickou, mojím malým hrdinom, ktorý sa odvážne pohyboval v každej bublinke, každom prúde vody. V ten večer som sa naučil, že aj obyčajná vaňa sa môže zmeniť na svet plný objavovania, ak sa pozeráte očami fantázie a ak máte po svojom boku žltú kačičku s oranžovým zobákom, ktorá vie, že každá bublina môže byť dobrodružstvo. Dnes večer som sa rozhodol, že si urobím kúpeľ ako skutočný prieskumník. Teplá voda objala celé moje telo a každá kvapka sa zdala byť akoby súčasťou mojej vlastnej rieky. Rojana plávala okolo mňa, jej žlté telo sa lesklo vo svetle lampy a oranžový zobák prerušoval hladinu, keď sa odrážala od bubliniek. Zrazu som si všimol, že jeden roh vane vyzerá zaujímavo. Bola tam malá kaluška peny, ktorá sa zdala byť nepreskúmaným územím. Rojana sa k nej plavila ako malý kapitán lode a zastavila sa presne na okraji. Jej pohyby boli opatrné, ako by vedela, že objavila niečo zvláštne. Sledoval som ju a cítil som, že toto nie je obyčajná hra, toto je expedícia. Rozhodol som sa vytvoriť cestu cez vaňu. Jemne som vytvoril prúd vody rukou, aby Rojana musela plávať cez malé vlnky a bubliny, ktoré som vytvoril. Bola to zábava a napätie zároveň, každý jej pohyb som sledoval, a keď sa jej podarilo prekonať malé prekážky, cítil som obrovskú radosť, ako by som bol jej spolupútnik na dobrodružnej výprave. Potom som si všimol, že Rojana skúma aj druhý roh vane. Ako by jej zvedavosť nepoznala hraníc. Vytvoril som si malé mosty z peny a pozoroval, ako kačička s jemným špliechaním obpláva každý kút. Niekedy som ju jemne tlačil dopredu, inokedy som ju nechal, aby si cestu našla sama. Každý jej obrad bol pre mňa ako malý objav, nové zákutia, nové bublinky, nové tajomstvá, ktoré som si nikdy predtým nevšimol. Cítil som, že voda a kačička tvoria súhru, ktorú som nikdy predtým nezažil. Každý pohyb, každý odraz svetla, každý jemný špliech, všetko bolo súčasťou nášho dobrodružstva. A ja som sa ponoril ešte hlbšie do tepla vody, sledujúc, ako Rojana objavuje svoj malý svet. Nakoniec sa zastavila uprostred vane a ja som si uvedomil, že tento malý kút, ktorý objavila, sa stal naším tajným ostrovom. Bol to kúsok sveta, ktorý patril len nám, kde sme mohli objavovať, hrať sa a smiať sa. Cítil som, že tieto chvíle sú niečo viac než len kúpanie, sú to malé príbehy, ktoré sa odohrávajú priamo vo vani, každý večer, keď sa Rojana a ja vydáme na našu malú expedíciu. A tak som sedel vo vani, pozoroval jej pohyby, bubliny, odrazy a cítil som, že každý večer môže byť novým dobrodružstvom, ak sa pozerám očami fantázie a mám po svojom boku verného spoločníka, žltú kačičku s oranžovým zobákom, ktorá dokáže z obyčajnej vane urobiť svet plný objavovania. Sedel som vo vani a pozoroval, ako Rojana skúma náš tajný ostrov. Všetko sa zdalo pokojné, až kým som sa rozhodol trochu rozhýbať vodu. Jemne som rukou vytvoril prúd a zrazu sa hladina rozvírila.
Bubliny sa začali triasť, voda sa mierne vlnila a Rojana okamžite reagovala. Jej malý oranžový zobák prerušil hladinu a pohybovala sa rýchlejšie, ako by cítila, že sa blíži niečo nové, nebezpečné, ale zároveň vzrušujúce. Cítil som, ako sa teplá voda okolo mňa mení na malé more, ktoré čaká na objaviteľov. Vytvoril som väčšie vlnky rukou a sledoval, ako sa Rojana s obratnosťou preplieta medzi nimi. Niekedy ju musel jemne posunúť dopredu, aby sa vyhla bublinám, inokedy som ju nechal, aby si našla vlastnú cestu. Každý jej pohyb bol rýchly, presný a plný života. Zrazu som pocítil, že aj ja som súčasťou tejto búrky. Ponoril som ruky do vody a špliechal, vytvárajúc vlastné malé víry, ktoré sa pretínali s Rojaninou cestou. Smiech mi unikol z úst, keď sa kačička odrazila od jednej bubliny, potom od druhej a nakoniec bezpečne doplávala k tajnému ostrovu. Bola to hra, ale aj malá skúška našej odvahy a obratnosti vo vodnom svete, ktorý sme spolu vytvorili. Vytvoril som ešte väčší prúd a Rojana sa postavila pred moju ruku, ako by hovorila: poďme, Doránko, toto je výzva. Posunul som ju jemne dopredu a sledoval, ako bojuje proti víru vody. Každý jej pohyb bol precízny, každé mávanie zobákom dokonale synchronizované s pohybom vody. Cítil som, že sa z obyčajného kúpeľa stáva dobrodružstvo, ktoré má vlastný rytmus a napätie. Po chvíli som sa rozhodol, že búrlivá časť vane si zaslúži vlastný prístav. Jemne som vyčistil malý priestor bublinami, aby Rojana mohla doplávať a oddychnúť si. Pozoroval som, ako sa jej žlté telo vynorilo nad vodu a oranžový zobák sa trblietal v svetle lampy. Bola ako hrdinka, ktorá práve prekonala búrku, a ja som bol jej spoločníkom a obdivovateľom zároveň. Sedel som vo vani, pozoroval Rojanu a uvedomil som si, že voda, ktorá sa zdala byť obyčajná pred pár minútami, sa stala živým svetom plným dobrodružstva. Každá bublina, každý prúd, každé špliechanie, všetko bolo súčasťou nášho malého príbehu. A ja som vedel, že každý večer, keď sa ponorím do teplej vane s Rojanou, sa môže z obyčajnej vody stať svet plný objavovania, smiechu a nečakaných víziev. Sedel som vo vani a sledoval, ako Rojana odpočíva na našom tajnom ostrove, po búrlivej časti vane. Bola stále veselá a zvedavá, ale jej malý oranžový zobák naznačoval, že je pripravená na ďalšie dobrodružstvo. Zrazu mi napadlo niečo nové, čo keby som vytvoril úzky kanál, ktorým by musela plávať. Bola by to výzva, ale aj zábava, a ja som miloval každý moment, keď sme spolu objavovali nové cesty vo vani. Najprv som rukami vytvoril prúd, ktorý trochu odsunul bubliny a peny tak, aby vznikol úzky pruh vody. Bola to moja malá rieka, ktorá viedla od jedného rohu vane k druhému. Rojana sa pozrela na nový kanál a ja som cítil, že chápe, že toto je nová výzva. Jemne som ju posunul dopredu, aby sa dostala na začiatok. Začala sa pomaly pohybovať, jej žlté telo klzalo vodou a oranžový zobák prerušoval hladinu. Každý jej pohyb bol precízny, ako by prechádzala skutočným úzkým prúdom. Vytvárala malé vlnky, ktoré sa odrážali od stien vane, a ja som sa smial, pretože jej cesta vyzerala úplne ako malá expedícia v divokom potoku. Potom som sa rozhodol, že úzky kanál si zaslúži malú prekážku. Jemne som umiestnil niekoľko pení na jej cestu, aby ich musela obísť alebo preklznúť okolo nich. Rojana sa s tým vyrovnala skvele, každý jej pohyb bol rýchly a presný, jej malý oranžový zobák sa pohyboval hore-dole, keď sa vyhýbala bublinám. Cítil som sa, ako by som sledoval skutočného hrdinu v akcii. Keď preplávala polovicu kanála, zastavil som sa, aby som jej vytvoril malé víry rukou. Voda sa začala jemne točiť a Rojana sa musela prispôsobiť, aby sa udržala na správnej ceste. Bola to kombinácia stratégie a zrýchlenej zábavy, a ja som miloval každý moment, keď som sledoval, ako reaguje a adaptuje sa na nové podmienky.
Nakoniec sa jej podarilo preplávať celý úzky kanál a pristáť na druhej strane vane, kde som jej vytvoril prístav. Pozrel som sa na ňu a usmial som sa, bola ako malý objaviteľ, ktorý práve prekonal náročnú cestu a triumfálne doplával do bezpečia. Cítil som hrdosť, radosť a fascináciu zároveň. Sedel som vo vani a sledoval, ako Rojana pokojne pláva okolo mňa. Uvedomil som si, že každý pohyb vody, každý prúd, každá bublina môže byť dobrodružstvom, ak sa na to pozerám očami fantázie. A s mojou vernou žltou kačičkou s oranžovým zobákom po mojom boku sa obyčajná vaňa mení na miesto plné napätia, stratégie a radosti. Po tom, čo Rojana úspešne preplávala úzky kanál, som sa rozhodol, že naše dobrodružstvo ešte neskončilo. Sedel som vo vani a pozeral na hladinu, ktorá sa stále jemne vlnila od našich predchádzajúcich hier. Náhle mi napadlo, prečo nevytvoriť bublinkový hrad. Mohla to byť pevnosť, ktorú Rojana ochráni, alebo miesto, kde bude môcť odpočívať po všetkých našich expedíciách. Začal som naberať penu a formovať z nej malé kopčeky, ktoré som skládal do tvaru malého hradu. Každá bublina, ktorá sa usadila na svojom mieste, sa leskla a trblietala vo svetle lampy, a ja som cítil, že staviam niečo viac než len hrad, vytváram svet fantázie, kde môžeme spolu objavovať, hrať sa a smiať. Rojana sa plazila okolo mňa, jej žlté telo sa jemne odrážalo od hladiny a oranžový zobák skúmal každý môj pohyb. Niekedy som jej jemne posunul k hradu, aby sa uvoľnila na jeho hradbách. Inokedy som ju nechal plávať voľne a pozoroval, ako reaguje na moje nové vytvorené prekážky. Bola fascinujúce sledovať, ako sa jej malé telo dokáže vyhýbať bublinkám, ako by vedela, že každý pohyb je súčasťou hry. Postupne som stavbu rozširoval, pridával som malé veže z peny, vytváral brány a chodníčky, cez ktoré by Rojana mohla preplávať. Každá bublina sa trblietala, ako keby patrila do magického sveta, a ja som cítil, že toto nie je obyčajná vaňa. Toto je miesto, kde sa fantázia stretáva s realitou, kde sa obyčajná kačička stáva hrdinkou môjho vlastného príbehu. Rojana si postupne začala hrať s hradom. Plávala okolo veží, jemne ich posúvala zobákom a vytvárala malé prúdy, ktoré menili tvar hradu. Bola to zábava a zároveň fascinujúci pohľad na to, ako sa naše hry spájajú, ja staviam a ona objavuje a upravuje. Niekedy som jej jemne pomohol rukou, aby sa dostala cez chodníčky, alebo aby nevyvrátila celú väžu, inokedy som ju nechal, aby hrad formovala podľa svojich predstáv. Nakoniec som si sadol a pozoroval výsledok, bublinkový hrad, ktorý sa jemne leskol vo svetle a bol plný malých cestičiek, veží a tajných zákutí, a Rojanu, ktorá sa stala jeho ochrankyňou a zároveň prieskumníčkou. Cítil som, že tento večer sa z obyčajného kúpeľa stalo dobrodružstvo plné kreativity, fantázie a radosti. A tak som sedel vo vani, Rojana okolo mňa a hral som sa s myšlienkou, že každý večer môže byť novým príbehom. Každá bublina, každý prúd vody, každý pohyb mojej vernej žltej kačičky s oranžovým zobákom môže viesť k novému dobrodružstvu. A ja som vedel, že bublinkový hrad, ktorý sme spolu vytvorili, je len začiatok našej nekonečnej fantázie vo vani. Po dokončení bublinkového hradu som si všimol, že jeho chodbičky a veže vytvárajú zaujímavé zákutia a prúdy, ktoré sa dajú premeniť na labyrint. Náhle som pocítil vzrušenie, čo keby som vytvoril hru, kde Rojana musí preplávať celým bublinkovým labyrintom. Bola to výzva pre ňu aj pre mňa a zároveň spôsob, ako si užiť ďalšie dobrodružstvo vo vani. Najprv som jemne upravil hradby a chodbičky, aby vznikli úzke cestičky, ktorými by sa dala kačička navigovať. Vytvoril som malé bránky z peny, prúdy vody som nasmeroval tak, aby každý pohyb bol výzvou, ale zároveň bezpečný. Rojana sa plavila okolo mňa a zvedavo skúmala nové usporiadanie. Jej oranžový zobák sa pohyboval hore-dole, ako by hodnotila, ktorou cestou sa vydať. Začali sme prvé kolo labyrintu.
Jemne som ju posunul dopredu a sledoval, ako sa pohybuje cez úzke chodbičky. Každá bublina, každé ohybné miesto vyžadovalo jej obratnosť a ja som sledoval značením každý jej obrat. Niekedy som jej vytvoril jemný prúd rukou, aby sa dostala cez zložitejšie úseky, inokedy som ju nechal, aby si cestu našla sama. Každý jej úspešný pohyb bol dôvodom na tichú radosť a obdiv. Postupne som pridával ďalšie prekážky, malé kopčeky peny, ktoré musela obísť, úzke prieplavky, cez ktoré sa musela preplaziť a prúdy, ktoré menili smer labyrintu. Bola to kombinácia stratégie a zábavy, a Rojana to zvládala brilantne. Každý jej obrad, každý skok cez bubliny bol ako malý triumf a ja som cítil, že sa stávam súčasťou jej dobrodružstva. Nakoniec sa jej podarilo preplávať celý labyrint a bezpečne doplávať do prístavu, na opačnej strane vane. Pozrel som sa na ňu a usmial som sa, bola to malá hrdinka, ktorá prekonala všetky prekážky a víťazne dorazila do cieľa. Bubliny sa jemne rozplývali okolo nej a odrážali svetlo, vytvárajúc pocit, že sme práve zažili niečo magické. Sedel som vo vani a sledoval, ako Rojana pokojne pláva okolo mňa. Cítil som, že tento večer sa z obyčajného kúpeľa stalo dobrodružstvo plné fantázie, stratégie a radosti. Každý prúd vody, každá bublina a každý pohyb mojej vernej žltej kačičky s oranžovým zobákom vytvorili príbeh, ktorý bude vo mne žiť ešte dlho. A tak som si uvedomil, že vaňa nie je len miestom na kúpanie, je to miesto, kde môžeme s Rojanou vytvárať nové svety, nové výzvy a nové príbehy, kde sa obyčajné bubliny menia na dobrodružstvo a obyčajná kačička na hrdinku mojej fantázie. Sedel som vo vani a sledoval, ako sa Rojana pohybuje okolo nášho bublinkového hradu a labyrintu. Jej žlté telo sa lesklo vo svetle lampy a oranžový zobák prerušoval hladinu, keď sa pohybovala rýchlejšie, ako som očakával. Zrazu mi napadlo, čo keby sme si urobili závod. Bolo by to napínavé a zároveň veľmi zábavné, kto prvý dopláva z jedného konca vane na druhý, ten vyhráva. Rozdelil som si štart a cieľ, ja na jednom konci vane, Rojana na druhom. Jemne som ju posunul do štartovacej pozície a ona okamžite zareagovala. Jej pohyby boli rýchle a obratné, jej oranžový zobák prerážal hladinu a vytváral malé prúdy. Cítil som napätie a vzrušenie zároveň. Na moje povely sme začali závod. Ja som špliechal vodu rukami, vytvárajúc malé vlnky, ktoré sa odrážali od stien vane, a Rojana sa preplavávala cez každý prúd. Jej obratnosť ma fascinovala, dokázala meniť smer, vyhýbať sa bublinám a udržiavať sa presne na ceste k cieľu. Smial som sa, keď som sledoval, ako sa jej malé telo točí a odráža od peny a od mojich rúk. Rozhodol som sa pridať ešte väčšiu výzvu, jemne som vytvoril malý vír vody, ktorý musela prekonať. Rojana sa rýchlo prispôsobila, jej pohyby boli presné a rozhodné. Bola rýchla, šikovná a zároveň hravá. Cítil som, že toto nie je len hra, ale súhra našich pohybov. Ja vytváram prúdy a výzvy, ona ich prekonáva s eleganciou hrdinky. Keď sa blížila k cieľu, cítil som napätie a radosť zároveň. Jej žlté telo sa vynorilo nad hladinu, oranžový zobák sa trblietal vo svetle a ja som vedel, že vyhrala, aspoň tentokrát. Usmial som sa a jemne ju posunul, aby sa odpočítala zo štartového miesta a mohla znovu začať. Opakovali sme závod ešte niekoľkokrát, každý raz sme sa smiali viac a viac. Voda sa trblietala, bubliny sa triasli a každý náš pohyb vytváral malé dobrodružstvo. Cítil som, že toto nie je len kúpanie, je to svet fantázie, kde ja a Rojana tvoríme príbeh plný napätia, smiechu a radosti. A tak som sedel vo vani, sledoval svoju vernú žltú kačičku s oranžovým zobákom a uvedomil som si, že každý večer môže byť novým závodom, novou výzvou a novým dobrodružstvom. Každá bublina, každý prúd vody a každý úsmev nás posúva bližšie k tomu, aby sa obyčajná vaňa menila na nekonečný svet fantázie.
Po niekoľkých bublinkových závodoch som si uvedomil, že vaňa môže byť ešte tajomnejšia a zaujímavejšia, ak zmením atmosféru. Zhasol som hlavné svetlo a nechal svietiť len lampu v kúpeľni, ktorá vrhala jemné, teplé svetlo na hladinu vody. Voda sa odrážala a bubliny sa trblietali ako malé hviezdy v nočnej oblohe. Rojana plávala okolo mňa a jej oranžový zobák vyzeral ako malý maják, ktorý osvetľoval cestu v temnom mori. Sedel som vo vani a cítil, ako sa teplá voda objíma okolo môjho tela, zatiaľ čo Rojana skúmala každý roh, každý bublinkový zákut. Jej pohyby boli opatrné, pomalé, ako by aj ona cítila tajomnú atmosféru večera. Jemne som jej vytváral prúdy rukou a sledoval, ako reaguje na pohyby vody a svetla. Každý jej obrad bol ako tichá komunikácia medzi nami, ona ukazovala, ja som sledoval a obdivoval. Rozhodol som sa vytvoriť tajnú cestu, z bublín a peny, ktorá by viedla od jedného konca vane k druhému. Rojana sa pomaly pohybovala cez túto cestu, jej pohyby boli ladné a isté. Každá bublina, ktorú jemne posunula zobákom, sa trblietala a vytvárala dojem, že sa preplavuje cez tajomný les hviezd. Bola to hra, ale aj zvláštne dobrodružstvo, ktoré som nikdy predtým nezažil. Jemne som ju posúval rukou, aby sa dostala cez úzke miesta, a sledoval, ako reaguje na zmeny prúdu vody. Jej žlté telo sa odrážalo od svetla a vytváralo pohyb, ktorý vyzeral, ako by tancovala vo vlastnom rytme. Cítil som, že každý pohyb vody, každý odraz svetla a každý jemný špliech je súčasťou našej nočnej výpravy, niečo, čo nás oboch úplne pohltí. Nakoniec sme dorazili k tajnému ostrovu, ktorý som vytvoril z bublín a peny. Rojana sa tam zastavila, ako by hrdinsky dorazila do bezpečia po celej nočnej ceste. Pozrel som sa na ňu a cítil som obrovskú radosť, nielen z úspechu, ale aj z toho, že sme spolu zažili niečo výnimočné. Sedel som vo vani, sledoval Rojanu a uvedomil som si, že nočná výprava nás naučila niečo nové, že obyčajná voda a obyčajná kačička môžu vytvoriť atmosféru tajomstva, napätia a dobrodružstva. Každý večer, keď sa ponorím do teplej vane, môžem objavovať nové svety, a Rojana je moja verná sprievodkyňa, ktorá ma nikdy nesklame. Sedel som vo vani, teplá voda objímala celé moje telo a jemné svetlo lampy vrhalo na hladinu zlatisté odrazy. Rojana plávala okolo mňa a jej žlté telo sa trblietalo medzi bublinami. Dnes večer som sa rozhodol, že urobíme z nočnej výpravy ešte vzrušujúcejšie dobrodružstvo, búrlivú noc. Začal som jemne špliechať vodu rukami, vytvárajúc malé vlny a víry, ktoré sa odrážali od stien vane. Rojana okamžite zareagovala, jej oranžový zobák prerušil hladinu a začala sa pohybovať rýchlejšie, ako by cítila blížiacu sa búrku. Každý jej pohyb bol rýchly a obratný, každá bublina sa triasla, keď preplávala okolo nej. Rozhodol som sa, že vytvorím ešte intenzívnejší prúd, jemne som vytvoril vír v strede vane, ktorý sa rozlieval do všetkých strán. Rojana sa musela prispôsobiť, aby sa udržala na správnej ceste. Sledujem ju, ako sa obratne vyhýba bublinám a prepláva okolo peny, a cítil som vzrušenie. Tento večer sa z obyčajného kúpeľa stalo dobrodružstvo plné napätia a rýchlosti. Niekedy som jej vytvoril nebezpečné miesta, kopčeky peny a prúdy, cez ktoré sa musela preplaviť s dokonalou presnosťou. Rojana reagovala brilantne, jej malé telo sa klzalo vodou, oranžový zobák prerážal hladinu a vytváral nové kruhy, ktoré sa miešali s vlnami, ktoré som vytvoril ja. Bola to hra, ale aj skúška našej odvahy a obratnosti vo vodnom svete. Po chvíli som sa rozhodol, že búrka bude mať aj pokojný koniec. Jemne som upokojil vodu rukami a sledoval, ako Rojana doplávala k tajomnému ostrovu, z bublín, ktorý sme vytvorili predtým. Jej pohyb bol ladný, triumfálny a zároveň plný spokojnosti, ako by prekonala každú výzvu, ktorú som jej pripravil.
Sadol som si vo vani, sledoval Rojanu a cítil, že tento večer nás naučil niečo dôležité, že obyčajná voda a obyčajná kačička môžu vytvoriť svet plný napätia, radosti a fantázie. Každý prúd, každý pohyb bublín a každý jej obrad sa stal súčasťou nášho spoločného príbehu, ktorý môže pokračovať každý večer. A tak som si uvedomil, že nočná búrka vo vani nie je len hrou, je to dobrodružstvo, ktoré učí pozorovať, improvizovať a tešiť sa z každej bubliny, z každého pohybu a z každej chvíle strávenej s mojou vernou žltou kačičkou s oranžovým zobákom. Sedel som vo vani a pozoroval, ako Rojana pláva okolo nášho bublinkového hradu a labyrintu. Voda sa jemne triasla od predchádzajúcich hier a svetlo lampy vrhalo na hladinu tajomné odrazy. Dnes som sa rozhodol, že budem sledovať každý pohyb Rojany a uvidíme, či objaví tajomné bubliny, malé vzduchové bublinky, ktoré sa ukrývali vo vani a čakali na naše dobrodružstvo. Rojana sa zvedavo priblížila k malým skupinkám bublín, ktoré sa zbiehali pri stenách vane. Jej oranžový zobák jemne prerušoval hladinu a ona ich skúmala, obchádzala, niekedy ich posúvala pred sebou a niekedy ich nechala plávať voľne. Bola fascinujúce sledovať, ako sa jej pohyby synchronizujú s malými vírami vody okolo bublín. Rozhodol som sa pridať trochu napätia, jemne som rukou vytvoril prúd vody, ktorý bubliny rozhýbal a posunul ich po vani. Rojana okamžite reagovala, jej malé telo sa klzalo vodou a oranžový zobák prerážal hladinu s presnosťou hrdinky. Každý jej pohyb bol ako odpoveď na hádanku, ktorou cestou sa preplaví, aby zachytila najviac bublín, ktoré sa jemne odrážali od svetla. Niekedy som jej vytvoril malé súťaže, dve bubliny na opačných koncoch vane, medzi ktorými musela preplávať. Rojana si vybrala tú rýchlejšiu cestu, preplávala medzi prúdmi, obchádzala peny a nakoniec doplávala k cieľu triumfálne. Bol to malý moment napätia a zábavy, ktorý nás oboch úplne pohltol. Potom som si všimol, že niektoré bubliny sa zdali byť skryté v zákutiach hradu a labyrintu. Jemne som pohol rukou a odhalil ich, Rojana okamžite reagovala, jej zvedavosť bola neuhasiteľná. Preplávala cez úzke chodbičky, odrazila sa od peny a zachytila tie najmenšie, tajomné bubliny. Smial som sa, pretože jej pohyby boli také živé a energické, že som cítil, že aj obyčajná voda sa môže meniť na fascinujúci svet plný objavovania. Sedel som vo vani a sledoval Rojanu, ktorá sa stala mojou vernou sprievodkyňou vo svete tajomných bublín. Každá nová bublina, každý prúd vody a každý pohyb bol súčasťou našej hry, ktorá nikdy nekončí, pokiaľ sme spolu. A tak som si uvedomil, že obyčajná vaňa sa môže meniť na svet plný hádaniek, objavovania a radosti. A Rojana, moja žltá kačička s oranžovým zobákom, je vždy pripravená viesť ma týmto malým dobrodružným svetom, kde každá bublina skrýva tajomstvo a každé špliechanie vody je nová výzva. Sedel som vo vani a sledoval, ako Rojana skúma každé zákutie nášho bublinkového hradu a labyrintu. Teplá voda obklopovala moje telo, jej žlté telo sa lesklo vo svetle lampy a oranžový zobák prerážal hladinu pri každom jej pohybe. Dnes som sa rozhodol, že vytvoríme bublinkový tunel, víry vody a skupinky peny, ktoré vytvoria malý labyrint, cez ktorý sa bude musieť Rojana preplaviť. Najprv som jemne pohyboval rukou vo vode, vytvárajúc prúdy, ktoré sa miešali s bublinami. Tie sa začali točiť a vytvárať malé víry, ideálny začiatok nášho tunela. Rojana okamžite reagovala, jej oranžový zobák prerušoval hladinu a ona sa klzala cez víry s obratnosťou malej hrdinky. Každý jej pohyb bol presný, každý obrad dokonalý. Rozhodol som sa pridať ďalšie prekážky, malé kopčeky peny, cez ktoré sa musela preplaviť, úzke prieplavky, ktoré testovali jej obratnosť, a jemné víry, ktoré menili smer. Rojana sa pohybovala s precíznosťou, jej malé telo sa ohýbalo a klzalo vodou, ako by bola stvorená na prekonávanie takýchto tunelov.
Bola fascinujúce sledovať, ako jej zvedavosť a odvaha premieňajú obyčajnú Vaňu na živý, dynamický svet. Niekedy som jej jemne pomáhal rukou, usmerňoval jej pohyby a vytváral bezpečný prúd, ktorý ju doviedol cez komplikované časti tunela. Inokedy som ju nechal navigovať sama, sledoval som každý jej obrad a bavil sa tým, ako sa dokáže prispôsobiť každej zmene prúdu. Každá bublina, každý vír a každý špliech sa stal súčasťou nášho dobrodružstva. Keď sa Rojana nakoniec preplavila cez celý tunel a doplávala do prístavu, z bublín, pozrel som sa na ňu a cítil som obrovskú radosť. Bola to hrdinka, ktorá prekonala každý prúd a každú prekážku, a ja som bol jej spoločníkom a obdivovateľom zároveň. Sedel som vo vani a sledoval jej malé pohyby, odrazy svetla na jej žltom tele a oranžovom zobáku. Uvedomil som si, že tunel nám ukázal, že aj obyčajná vaňa môže byť svetom plným dobrodružstva, stratégie a objavovania. Každý večer s Rojanou je novou príležitosťou na objavenie tajomných zákutí, na skúmanie vírov a bublín a na vytváranie príbehov, ktoré nikde inde nenájdete. A tak som vedel, že bublinkový tunel nie je len hra, je to brána do nekonečného sveta fantázie, kde každý pohyb vody a každá kačička s oranžovým zobákom vytvárajú nezabudnuteľné dobrodružstvo. Sedel som vo vani a sledoval, ako Rojana obratne pláva okolo nášho bublinkového tunela a hradu. Teplá voda jemne objímala moje telo, svetlo lampy sa odrážalo od hladiny a každá bublina sa trblietala ako malá hviezda. Dnes som sa rozhodol, že pre nás vytvorím vírivé dobrodružstvo, malú arénu, kde sa voda začne točiť a Rojana bude musieť skúsiť nové manévre. Najprv som jemne pohyboval rukou vo vode, vytvárajúc malé víry. Rojana okamžite reagovala, jej oranžový zobák prerušil hladinu a ona sa pohybovala rýchlo a obratne, ako by tancovala vo vlastnom rytme. Každý jej obrad, každý špliech, každé vyhnutie sa bublinám bolo fascinujúce sledovať. Rozhodol som sa pridať dynamiku, jemne som vytvoril väčší prúd a sledoval, ako sa voda točí okolo malého hradu a tunela. Rojana sa musela prispôsobiť, preplávať cez víry a vyhýbať sa kopčekom peny. Jej pohyby boli presné, odvážne a rýchle, každá bublina sa stala súčasťou jej výzvy. Niekedy som jej jemne vytvoril prúd rukou, aby sa dostala do bezpečia alebo na správnu cestu. Inokedy som ju nechal, aby si našla cestu sama, sledoval som jej reakcie a smial sa, keď sa jej podarilo obísť malé, nebezpečné zóny. Bola to kombinácia zábavy, napätia a spolupráce, ja som vytváral prúdy a ona ich prekonávala s eleganciou hrdinky. Po chvíli som zvýšil intenzitu, vytvoril som vír uprostred vane a pozoroval, ako sa Rojana dokáže obratne pohybovať vo víre, vyhýbať sa bublinám a plávať proti prúdu. Bola to hra, ale aj fascinujúci pohľad na to, ako obyčajná kačička dokáže premieňať obyčajnú vaňu na dynamický, živý svet. Nakoniec sa Rojana dostala bezpečne k tajomnému ostrovu, z bublín, kde sa mohla oddychnúť po vírivom dobrodružstve. Sedel som vo vani a sledoval jej žlté telo, oranžový zobák a jemné pohyby vo vode. Cítil som radosť, napätie a obdiv, toto bol večer, ktorý ukázal, že aj obyčajná vaňa môže byť miestom nekonečného objavovania a dobrodružstva. A tak som si uvedomil, že výrivá aréna vo vani nie je len hra, je to svet fantázie, kde každý pohyb vody, každá bublina a každá kačička s oranžovým zobákom vytvára nezabudnuteľné dobrodružstvo, ktoré môže pokračovať každý večer. Sedel som vo vani a sledoval, ako Rojana odpočíva po vírivom dobrodružstve. Jej žlté telo jemne plávalo vo vode, oranžový zobák prerušoval hladinu a bubliny sa trblietali ako drobné drahokamy. Dnes som sa rozhodol, že z obyčajnej vane vytvoríme tajomnú lagúnu, pokojné miesto, kde sa voda pohybuje jemne a každá bublina ukrýva malé prekvapenie. Najprv som rukami jemne pohol vodou, vytvárajúc pokojné prúdy, ktoré sa odrážali od stien vane a prechádzali cez bublinkový hrad a tunel.
Rojana okamžite reagovala, pomaly sa pohybovala, skúmala každú bublinu a jemne ich posúvala zobákom. Jej pohyby boli ladné, presné a zároveň zvedavé. Rozhodol som sa vytvoriť malé zákutia, kopčeky peny, ktoré sa oddeľovali od hlavného prúdu vody, a vytvoril tak malé tajné miesta, kam sa Rojana mohla skryť alebo ich preskúmať. Každá bublina, ktorá sa tam zachytila, vyzerala ako malé tajomstvo čakajúce na objavenie. Rojana si pomaly obchádzala tieto zákutia a ja som sledoval, ako sa jej zvedavosť a radosť miešajú s pokojom vody. Potom som vytvoril jemný prúd, ktorý ju viedol cez celú lagúnu. Jej žlté telo sa klzalo vodou a oranžový zobák prerážal hladinu, keď objavovala každý nový kút, každú bublinu a každý prúdiaci prameň. Bola to kombinácia dobrodružstva a relaxácie, pokojná lagúna, ktorá však stále ukrývala drobné výzvy a objavy. Niekedy som jej jemne pomohol rukou, aby sa dostala cez úzke prieplavky alebo aby zachytila tajomnú bublinu, inokedy som ju nechal, aby objavila všetko sama. Je fascinujúce sledovať, ako obyčajná kačička dokáže premieňať pokojné prúdy na hru plnú zvedavosti a radosti. Keď sa nakoniec zastavila na tajnom ostrove, uprostred lagúny, sadol som si vo vani a sledoval jej malé pohyby, odrazy svetla na žltom tele a oranžový zobák. Cítil som, že toto miesto nás naučilo niečo nové, že aj pokojná voda môže byť plná tajomstiev, zábavy a objavovania. A tak som si uvedomil, že tajomná lagúna vo vani nie je len hrou, je to miesto, kde fantázia a pokoj splynú do jedného sveta, kde každá bublina a každý prúd vody môže viesť k novému dobrodružstvu, a moja žltá kačička s oranžovým zobákom je stále pripravená viesť ma týmto svetom. Sedel som vo vani a sledoval, ako Rojana pokojne pláva okolo tajomného ostrova, uprostred našej lagúny. Jej žlté telo sa jemne odrážalo od svetla lampy a oranžový zobák prerážal hladinu. Dnes som sa rozhodol, že z spokojnej lagúny urobíme miesto rýchlych a zábavných pretekov, kto prvý dopláva z jedného konca lagúny na druhý. Najprv som si vytvoril štart a cieľ, ja na jednom konci vane, Rojana na druhom. Jemne som ju posunul do štartovacej pozície a ona okamžite reagovala. Jej malé telo sa klzalo vodou, oranžový zobák prerážal hladinu a každá bublina, ktorou preplávala, sa trblietala ako malý diamant. Na môj signál sme začali preteky. Jemne som špliechal vodu rukami, vytvárajúc malé prúdy, ktoré sa miešali s pohybmi Rojany. Každý jej obrad, každý pohyb bol presný a rýchly, reagovala na každú vlnku a každý prúd, ktorý som vytvoril. Smial som sa a povzbudzoval ju, sledoval jej obratnosť a radosť, ktorú som cítil aj ja. Rozhodol som sa pridať malé prekážky, kopčeky peny a víry vody, ktoré musela obísť alebo preklznúť. Rojana reagovala okamžite, jej zvedavosť a rýchlosť boli fascinujúce. Oranžový zobák sa pohyboval hore-dole, hladina sa triasla od jej pohybov a bubliny sa miešali do hry, vytvárajúc neopakovateľnú atmosféru dobrodružstva. Opakovali sme preteky niekoľkokrát, za každým s inými prúdmi a výzvami. Každý závod bol napínavý, veselý a plný kreativity. Rojana sa stále lepšie prispôsobovala prúdom a prekážkam a ja som sledoval, ako sa obyčajná vaňa mení na svet plný rýchlosti, zábavy a fantázie. Nakoniec, keď sme obaja doplávali do prístavu, z bublín, sadol som si vo vani a sledoval Rojanu, ako pokojne pláva okolo. Cítil som radosť, nadšenie a spokojnosť, tieto preteky nás naučili spolupracovať, improvizovať a užívať si každý pohyb vody. A tak som si uvedomil, že bublinkové preteky lagúny nie sú len hrou, sú cestou do sveta fantázie, kde každá kačička s oranžovým zobákom a každý pohyb vody môže viesť k novému dobrodružstvu, smiechu a radosti. Sedel som vo vani a sledoval, ako Rojana odpočíva po bublinkových pretekoch lagúny. Jej žlté telo sa jemne klzalo vo vode, oranžový zobák prerážal hladinu a bubliny sa trblietali ako malé zlaté drahokamy.
Dnes som sa rozhodol, že pre nás vytvoríme bublinkovú púšť, vaňu plnú otvorených prúdov, dlhých cestičiek a priestoru, kde Rojana môže skúsiť dlhšie plávanie a nové obraty. Najprv som rukami vytvoril dlhé prúdy vody, ktoré sa tiahli od jedného konca vane k druhému. Rojana okamžite reagovala, jej oranžový zobák prerušoval hladinu a telo sa pohybovalo rýchlo a ladne. Každý jej obrad, každý špliech a každý odraz bublín ukazoval, ako sa učí a prispôsobuje novému prostrediu, našej bublinkovej púšti. Rozhodol som sa pridať niekoľko výziev, jemné víry, malé kopčeky peny a prúdy, ktoré sa križovali. Rojana musela kombinovať dlhé plávanie s rýchlymi obratmi, aby sa dostala cez každý úsek. Jej pohyby boli presné, elegantné a fascinujúce sledovať. Bola to hra, ale aj skúška jej obratnosti a mojej schopnosti vytvárať dynamický svet vo vani. Niekedy som jej jemne vytvoril prúd rukou, aby sa dostala cez zložité úseky, inokedy som ju nechal, aby našla vlastnú cestu. Je fascinujúce sledovať, ako obyčajná kačička dokáže premieňať otvorený priestor vane na svet plný dobrodružstva a fantázie. Po chvíli sa Rojana rozhodla preplávať púšť až k tajomnému ostrovu z bublín. Jej žlté telo sa klzalo vodou, oranžový zobák prerážal hladinu a každá bublina, ktorou preplávala, sa trblietala vo svetle lampy. Cítil som radosť a obdiv, sledovať, ako objavuje a prekonáva každý úsek, bolo ako byť s malým objaviteľom vo vlastnom svete fantázie. Nakoniec dorazila k ostrovu a ja som si sadol vo vani, sledoval jej pohyby a uvedomil si, že bublinková púšť nás naučila nové veci, trpezlivosť, obratnosť a radosť z objavovania. Každý prúd, každá bublina a každý pohyb vody sa stal súčasťou nášho príbehu, ktorý môže pokračovať nekonečne. A tak som vedel, že bublinková púšť nie je len hra, je to miesto, kde fantázia, zvedavosť a radosť splynú do jedného sveta, kde moja žltá kačička s oranžovým zobákom vedie dobrodružstvo a ja som jej verný spoločník. Sedel som vo vani a sledoval, ako Rojana pláva okolo bublinkovej púšte, ktorú sme vytvorili predtým. Jej žlté telo sa jemne odrážalo od svetla lampy a oranžový zobák prerážal hladinu, zatiaľ čo malé bubliny sa trblietali ako tajomné poklady. Dnes som sa rozhodol, že vytvoríme bublinkový ostrov pokladov, miesto plné skrytých bublín, zákutí a drobných prekvapení, ktoré Rojana bude objavovať. Najprv som rukami jemne vytvoril prúdy, ktoré oddeľovali malé ostrovčeky, peny a bublín. Každý ostrovček ukrýval malé prekvapenie, niektoré bubliny sa zhlukovali do skupiniek, iné plávali vo víroch, ako keby čakali, že ich niekto objaví. Rojana sa okamžite pustila do prieskumu, jej oranžový zobák prerušoval hladinu a malé žlté telo sa pohybovalo s veľkou zvedavosťou. Rozhodol som sa zvýšiť výzvu, jemne som vytvoril prúdy, ktoré presúvali bubliny medzi ostrovčekmi. Rojana musela kombinovať obratnosť, rýchlosť a zvedavosť, aby všetky poklady objavila. Sledujem ju, ako prepláva z ostrovčeka na ostrovček, obchádza kopčeky peny a zachytáva malé bubliny, a cítim radosť a nadšenie. Niekedy som jej jemne vytvoril vír rukou, aby sa musela rýchlo rozhodnúť, ktorou cestou pôjde, inokedy som ju nechal, aby našla svoju vlastnú stratégiu. Každý jej pohyb bol ladný, presný a fascinujúci, jej pohyby a oranžový zobák sa stali súčasťou celého dobrodružstva. Po chvíli sa Rojana dostala k hlavnému ostrovu, veľkému kopčeku peny, kde sa zhlukovali všetky bubliny, ako by čakali na hrdinku. S úsmevom som jej jemne posunul niektoré bubliny dopredu, aby ich mohla objaviť, a sledoval, ako ich postupne zachytáva a presúva. Bolo to ako sledovať malého objaviteľa, ktorý prekonáva prekážky a nachádza skryté poklady. Nakoniec dorazila k prístavu ostrova, kde sa mohla oddychnúť po úspešnom prieskume. Sadol som si vo vani a sledoval jej pohyby, jemné odrazy svetla na žltom tele a oranžový zobák.
Cítil som radosť a obdiv, každá bublina, každý prúd vody a každý pohyb kačičky sa stal súčasťou nášho príbehu plného fantázie a dobrodružstva. A tak som si uvedomil, že bublinkový ostrov pokladov nie je len hrou, je to svet, kde fantázia, zvedavosť a radosť splynú do jedného, kde moja verná žltá kačička s oranžovým zobákom vedie dobrodružstvo a ja som jej verný spoločník. Sedel som vo vani a sledoval, ako Rojana odpočíva po prieskume bublinkového ostrova pokladov. Jej žlté telo sa jemne pohupovalo vo vode, oranžový zobák prerážal hladinu a drobné bubliny sa trblietali okolo nej. Dnes som sa rozhodol vytvoriť niečo nové, bublinkový vodopád, kde voda začne tiecť z jednej strany vane na druhú a Rojana bude objavovať nové prúdy a cestičky. Najprv som jemne pohyboval rukou vo vode a vytvoril malý prúd, ktorý sa valil od jedného konca vane k druhému. Rojana okamžite zareagovala, jej oranžový zobák prerušil hladinu a jej žlté telo sa pohybovalo rýchlo, klzajúc sa s obratnosťou hrdinky. Každý jej obrad a každý pohyb bubliny, ktorou sa preplavila, vyzerali, ako by tancovala vo vlastnom rytme. Rozhodol som sa pridať dynamiku, vytvoril som vír uprostred vane a jemne nasmeroval prúdy, aby sa voda valila ako malý vodopád. Rojana musela preplávať cez prúdy, vyhýbať sa kopčekom peny a zachytávať drobné bubliny, ktoré sa vznášali vo víroch. Je fascinujúce sledovať, ako sa jej zvedavosť a obratnosť kombinujú do každého pohybu. Niekedy som jej jemne vytvoril prúd rukou, aby sa dostala cez zložité úseky vodopádu, inokedy som ju nechal objavovať cestu sama. Jej oranžový zobák prerážal hladinu a každá bublina, ktorou preplávala, sa trblietala vo svetle lampy. Bola to hra, ale aj fascinujúci pohľad na to, ako obyčajná kačička dokáže premieňať obyčajnú vaňu na svet plný pohybu a fantázie. Po chvíli sa Rojana dostala k prístavu, na opačnej strane vane, kde sa mohla oddychnúť po úspešnom preplávaní vodopádu. Sadol som si vo vani a sledoval jej žlté telo, jemné odrazy svetla a oranžový zobák. Cítil som radosť a obdiv, každý prúd, každá bublina a každý pohyb kačičky sa stal súčasťou nášho príbehu plného dobrodružstva. A tak som si uvedomil, že bublinkový vodopád nie je len hrou, je to miesto, kde fantázia a dynamika vody splynú do jedného sveta, kde moja verná žltá kačička s oranžovým zobákom vedie dobrodružstvo a ja som jej spoločníkom, pripraveným objavovať každý nový prúd a každú bublinu. Sedel som vo vani a sledoval, ako Rojana odpočíva po preplávaní bublinkového vodopádu. Jej žlté telo sa jemne klzalo vo vode, oranžový zobák prerážal hladinu a bubliny sa trblietali ako malé hviezdičky. Dnes som sa rozhodol vytvoriť nový druh dobrodružstva, bublinkový labyrint zákrut, kde sa voda jemne krúti do oblúkov a kačička objavuje nové chodníčky. Najprv som rukami vytvoril víry a jemné zákruty vo vode, aby vznikol spletitý labyrint z bublín a kopčekov peny. Rojana okamžite reagovala, jej oranžový zobák prerušoval hladinu a jej žlté telo sa ladne pohybovalo medzi krútiacimi sa prúdmi. Každý jej obrad a každý špliech vytváral nové kruhy bublín, ktoré sa miešali do labyrintu, čím sa svet vo vani menil na dynamický a fascinujúci priestor. Rozhodol som sa pridať malé výzvy, úzke prieplavky, víry, ktoré menili smer a skupinky bublín, ktoré sa dali presúvať. Rojana musela kombinovať zručnosť a rýchlosť, aby preplávala cez všetky zákruty a objavila nové cesty. Sledujem ju, ako sa pohybuje s obratnosťou hrdinky a s úžasom pozorujem, ako obyčajná kačička premieňa vodu na svet plný fantázie. Niekedy som jej jemne vytvoril prúd rukou, aby sa dostala cez zložité úseky labyrintu, inokedy som ju nechal objavovať cesty sama. Jej pohyby boli presné a ladné, oranžový zobák prerážal hladinu a každá bublina sa trblietala v svetle lampy. Bola to kombinácia hry, napätia a radosti, ktorú som cítil aj ja. Po chvíli sa Rojana dostala k prístavu, na opačnej strane labyrintu, kde sa mohla oddychnúť po úspešnom preplávaní všetkých zákrut.
Sadol som si vo vani a sledoval jej žlté telo, jemné odrazy svetla a oranžový zobák. Cítil som radosť a obdiv, každý prúd, každá bublina a každý pohyb kačičky sa stal súčasťou nášho príbehu plného dobrodružstva, fantázie a objavovania. A tak som si uvedomil, že bublinkový labyrint zákrut nie je len hrou, je to miesto, kde fantázia, zvedavosť a spolupráca splynú do jedného sveta, kde moja verná žltá kačička s oranžovým zobákom vedie dobrodružstvo a ja som jej spoločníkom vo všetkých zákrutách a prúdoch. Sedel som vo vani a sledoval, ako Rojana pomaly pláva okolo posledného, bublinkového labyrintu zákrut. Jej žlté telo sa jemne pohupovalo vo vode, oranžový zobák prerážal hladinu a drobné bubliny sa trblietali ako malé svetielka. Dnes sme prešli všetkými našimi dobrodružstvami, od bublinkového závodu, cez nočné výpravy, vírivé arény, tajomné lagúny a ostrovy pokladov, až po bublinkový vodopád a labyrint zákrut. Cítil som, ako ma naplňa radosť a pokoj. Každý pohyb Rojany, každý jej obrad, každá zachytená bublina bol súčasťou príbehu, ktorý sme spolu vytvorili. Sedel som vo vani, jemne pohupujúc vodu rukami, aby sa bubliny trblietali ešte jasnejšie, a sledoval, ako sa Rojana pomaly blíži k nášmu prístavu, miestu, kde sa všetky naše dobrodružstvá spájajú. Pozrel som na ňu a povedal som si v duchu, ďakujem, Rojana, že si bola so mnou na každom kroku tohto večera. Jemne som ju posunul rukou, aby sa zachytila u okraja vane, a ona sa tam spokojne usadila, ako by vedela, že toto je čas odpočinku. Jej oranžový zobák sa jemne pohyboval a ja som sa usmieval, pretože som vedel, že dnes sme spolu zažili niečo výnimočné. Zhlboka som sa nadýchol a uvedomil si, že vaňa už nie je len obyčajným miestom na kúpanie, je to svet fantázie, kde každý večer môže priniesť nové dobrodružstvo. A Rojana, moja žltá kačička s oranžovým zobákom, je mojou vernou sprievodkyňou, pripravenou objavovať ďalšie tajomstvá a bubliny, ktoré ešte nepoznáme. Pomaličky som si utieral ruky a sledoval, ako sa Rojana pokojne plaví vo vode, trblietajúcej sa v posledných odrazoch lampy. Vzduch bol naplnený jemným zápachom mydla, teplom vody a pocitom bezpečia. Dnes večer sme prešli svetom fantázie a dobrodružstva, ale zajtra nás čaká nový príbeh, nové bubliny a nové výzvy. A tak som sa usmial, pohľadil Rojanu po žltom tele a povedal, zajtra pokračujeme, priateľka moja. Svet bublín a vody nás čaká. Ona mi jemne zakývala zobákom, ako by súhlasila, a ja som vedel, že každý večer vo vani bude novým dobrodružstvom. S týmto pocitom pokoja, radosti a očakávania nových príbehov som opustil teplú vaňu, Rojana stále plávala okolo a spolu sme ukončili naše večerné kúpanie, pripravení na ďalší deň, ďalšie bubliny a ďalšie dobrodružstvá, ktoré nás čakajú. Kniha bola napísaná 23.9.2025. Autor Števo Koreň.